Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, v ktorom sa venujeme jazyku Python v úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás level únavný NSD. NSD to je najväčší spoločný deliteľ. Nie všetky algoritmy sú rovnocenné. Ciele: dostaň sa ku pokladu. Najväčší spoločný deliteľ dvoch nenulových celých čísel je najväčšie kladné celé číslo, ktoré delí obe celé čísla bez zvyšku. Aby sa dostal ku pokladu, musíš povedať heslo. Naši špioni, títo dvaja, špion číslo 1, špion číslo 2, zistili dve čísla, z ktorých sa dá heslo vypočítať. Ako vidíte, tie dve čísla sú riadne veľké. Aby si to heslo získal, musíš získať najväčší spoločný deliteľ tých dvoch veľkých čísel. Najjednoduchším, nie však najrýchlejším spôsobom získania NSD je postupné delenie oboch čísel číslami, ktoré sú menšie ako obe čísla, pričom začneme najväčším číslom. Čiže číslom, ktorý sa rovná menšiemu zo zadaných čísel. Ak budú obe čísla deliteľné skúmaným číslom bez zvyšku, tak sme našli najväčší spoločný deliteľ. Poznáš aj iný spôsob? Ukážeme si to na jednoduchom príklade s menšími číslami. Keby sme mali, dajme tomu, čísla 12 a 8. Obe čísla budeme deliť číslami, ktoré sú menšie ako 12 aj 8. Pričom začneme tým menším, takže vydelíme 12 osmičkou aj osmičku osmičkou. Zistíme, že 12 sa nenadelí bez zvyšku, tak budeme pokračovať sedmičkou, to sa nedá deliť ani jedno číslo, šeskou, to sa nadelí 12, ale nie osmička. 5 sa nedá deliť bez zvyšku ani jedno číslo, 4. No a vidíme, že 4 delí aj 12, aj 8. A je to teda najväčší spoločný deliteľ. Tieto dve čísla majú aj iných deliteľov, ale 4 je najväčší spoločný deliteľ. Tie naše čísla sú o mnoho väčšie, takže aj ten algoritmus by trvalo mnoho dlhšie. Môžeme to aj vyskúšať. Najskôr používame ten algoritmus brutálnej sily, ktorý sme si práve ukázali. Takže keď to spustíme. Mr. Nyub. Zulizan. Zulizan. No. 101 cyklov použil. Ak správnemu heslu sa nedopracoval, končí to smrťou. Pozrieme si pomoc. Tu máme ten istý text, čo bol v tej úvodnej obrazovke. No a ten naivný spôsob, ktorý sme si ukázali, môžeme nazvať hľadanie brutálnou silou, pretože sa snažíme prejsť všetkými možnými deliteľmi. Ak máme dve čísla A a B, pričom to prvé číslo je väčšie ako druhé, zoberieme Bčko ako počiatočný deliteľ a tento deliteľ budeme v každom cykle znižovať o 1. Tu máme ten algoritmus brutálnej sily, ale ešte predtým máme priateľov, ktorých si nájdeme a tí priatelia nám povedia tie dve tajné čísla a zabezpečíme si, aby bolo prvé číslo väčšie ako druhé. To znamená, ak sa náhodou stane, že to druhé číslo je väčšie ako prvé, tak tie dve čísla navzájom premeníme. Musíme tu použiť pomocnú premennú swap, takže máme premennú číslo 2, premennú číslo 1 a premennú swap. Používam skratky. Dajme tomu, že tu máme osmičku, tu máme štvorku. A chceme tieto dve čísla vymeniť. Takže do premennej swap si uložíme to, čo je v premennej number 1, čiže štvorku. V premennej number 1 si uložíme hodnotu premennej number 2, čiže osmičku. A nakoniec do premennej number 2 si uložíme to, čo sme si odložili
do swapu, čiže štvorka. No a tie čísla sme teda premenili. No a tu máme ten brutálny algoritmus. Je to funkcia s dvomi parametrami a a b. Tu máme premennú, kde počítame cykly. Začíname od cyklu 0 a budeme prechádzať všetkými možnými deliteľmi. Tak máme zabezpečené touto časťou, že to prvé číslo je väčšie ako druhé, takže menšie je určite bečko a to bečko priradíme do počítadla. Cycle while true. Budeme prechádzať tými možnými deliteľmi. Budeme si ukladať počet prechodov do premennej cykly, kde to zvýšime o 1 po každom prechode. No a skončíme po 100 cykloch s textom počítanie je ťažké, som unavený a vystúpime z toho cyklu. No a ak sa nám stane, že aj prvé číslo bude deliteľné tým aktuálnym počítadlom a aj druhé číslo ním bude deliteľné, táto bude vtedy, keď zvyšok po celosčíselnom delení bude v oboch prípadoch 0, tak ukončíme znova ten cyklus. Tento raz s úspechom našli sme najväčší spoločný deliteľ. Vždy to číslo, ktorým delíme tie čísla a a b, znižujeme o 1. No a keď tá funkcia sa dokončí, tak povieme, koľko cyklov sme použili. A tá funkcia vráti ten najväčší spoločný deliteľ, ako teda nájde. Inak po 101 cykloch vracia nesprávny výsledok. Na získanie výsledku budeme teda potrebovať 1 až b cyklov. To určuje to menšie číslo. Maximálne prejdeme všetkými. Zistíme, že najväčší spoločný deliteľ je 1. No a vzhľadom k veľkosti našich čísel to môže byť až číslo s 15 nulami, čo je ozaj veľké číslo. S malými číslami nemáte algoritmus problém, čo však v prípade obrovských čísel, napríklad číslo 2 na 100, tie dve hedičky označujú mocninu. Keď musíme nájsť najväčší spoločný deliteľ pre viacej čísel, čo je v kryptografii bežná úloha. Aj pre výkonné počítače to môže byť problém. Navyše nie je dobrým nápadom plýtvať výpočtovou silou, ak sa dá problém vyriešiť aj optimálnejším spôsobom. V pripravenom kóde nájdeš funkciu s týmto menom, ktorá využíva Euklidov algoritmus, to je táto funkcia, na výpočet toho najväčšieho spoločného deliteľa. Euklidov algoritmus je založený na fakte, že najväčší spoločný deliteľ dvoch čísel sa nezmení, ak nahradíme väčšie číslo jeho zvyškom podeleným menším číslom. To je ten špeciálny prípad, ktorý využíva náš algoritmus. Nie je nutné, aby si pochopil tento algoritmus, ale my ho chceme pochopiť. Viac sa o tomto algoritme dozvieme na Wikipedii. Euklidov algoritmus je v teórii čísel algoritmus na určenie najväčšieho spoločného deliteľa dvoch prirodzených čísel. Je pomenovaný podľa starogréckeho matematika Euklida. Euklidov algoritmus využíva nasledujúcu skutočnosť. Ak A je najväčším spoločným deliteľom čísel UV, potom je aj najväčším spoločným deliteľom čísel V a U minus Q krát V pre ľubovné Q. To znamená, od toho väčšieho čísla môžeme odčítať ľubovoľný násobok toho menšieho čísla. Napríklad si to ukážeme na príklade. Napríklad chceme zistiť najväčší spoločný deliteľ čísel 140 a 12. No a ten najväčší spoločný deliteľ týchto dvoch čísel, označíme si to Dčko, sa bude rovnať podľa toho Euklidovho algoritmu najväčšiemu spoločnému deliteľu čísel, ktoré dostaneme tak, že číslo 140 vydelíme tým druhým číslom, aby sme zistili maximálnu hodnotu toho kvečka,
takú, že ešte nám vznikne kladné číslo. Takže 140 deleno 12. To je 1, zvyšok 2, pridáme 0, 11 a zvyšok je 8. Od tej 140-ky odčítame 12 krát 11 a zostane nám 8. Prehodím poradie tých čísel, aby prvé bolo vždy väčšie číslo, takže máme čísla 12, 8. No a sme to v podstate znížili a pokračujeme rovnako. Budeme odčítovať od 12-ky nejaký násobok čísla 8. Maximálny násobok dostaneme tak, že si zistíme výsledok podelení. Takže 12 deleno 8 bude 1 a zvyšok 4. A práve tie zvyšky nás zaujímajú. Takže dostaneme osmičku a štvorku, keď opäť prehodíme poradie tých čísel, aby prvé číslo bolo väčšie. Pokračujeme ďalej. 8 deleno 4 je 2 a zvyšok je 0. To je to, čo nás zaujíma. Prehodíme poradie 4, 0. No a pri tomto už je ten výsledok jasný. Najväčším číslom, ktorý môžeme deliť 0 a 4 bez zvyšku, je 4. A tým sme získali najväčší spoločný deliteľ týchto čísel. Tento náš postup využil túto vetu. Špeciálnym prípadom práve dokázaného tvrdenia je tvrdenie, že ak Ačko je najväčším spoločným deliteľom čísel UV, kde U je väčšie alebo rovné ako V, potom je aj najväčším spoločným deliteľom čísel V a U mod V. V Pythone budeme používať ten operátor percento. To U mod V znamená celočíselný zvyšok podelený čísla U číslom V. No a tu máme aj dôkaz. Tvrdenie možno dokázať nasledujúcim spôsobom. Keďže A je najväčší spoločný deliteľ čísel UV, tak musí platiť toto. Tam je to vyjadrené to, že nie je žiadny zvyšok. To N-ko vlastne určuje výsledok po delení čísla U tým najväčším spoločným deliteľom a M vyjadruje ten výsledok po delení tohto čísla V tým najväčším spoločným deliteľom. Takže Ačko je najväčší spoločný deliteľ čísel U a V. No a potom si zapíšeme ten rozdiel, ktorý využívame tu. Za U dosadíme N krát A, minus kvečko opíšeme a za V dosadíme M krát A. Vyjmeme pre zátvorku Ačko a dostaneme A krát niečo. To znamená, že A je deliteľom aj tohto čísla. Keďže A je deliteľom Bčka a A je deliteľom aj tohoto čísla, je ich spoločným deliteľom. Je spoločným deliteľom Bčka a U minus QV. Len treba ešte dokázať, že je to najväčším spoločným deliteľom, nie ľubovoľným deliteľom. No a to dokážeme sporom. Zostáva dokázať, že žiadny väčší spoločný deliteľ neexistuje sporom. Tak predpokladajme, že nájdeme ešte nejaký väčší spoločný deliteľ Bčko, ktorý delí aj V, aj U minus QV. No a keďže to delí, tak opäť nájdeme nejaké celé čísla, ktoré budú výsledkom podelení čísla V tým deliteľom. Nájdeme aj nejaké číslo L, ktorý bude výsledkom podelení tohto čísla číslom B. No a keď si U zapíšeme ako U minus QV plus QV, toto je 0, takže je to pravda. Za U minus QV potom dosadíme LB za túto časť. Dosadíme LB. Potom tu máme ešte QV. Qčko opíšeme. Za V dosadíme K krát B. Vyjmeme pre zátvorku Bčko. A z toho sme dostali
že Bčko musí deliť aj U, keďže sme získali nejaký celočíselný výsledok podelený U číslom B, takže B je deliteľom Učka a B je deliteľom aj Včka. No a keďže Ačko je najväčší spoločný deliteľ, Bčko musí menšie ako A, čo je spor s týmto, že sme predpokladali, že Bčko je väčšie ako A. Opäť tu si počítame cykly, začíname s nulou a tu máme cyklus pokiaľ B. Takže pokiaľ B bude rôzne od nuly. Budeme si zvyšovať počet tých prechodov, čiže hodnotu premennej cykly. Opäť tu použijeme pomocnú premennú swap, do ktorej si uložíme tú pôvodnú hodnotu toho druhého čísla. Tak si to opäť ukážeme na nejakých číslach. Ačko, Bčko a ten swap. Tak dáme Ačko tých 140, Bčko 12, takže do premennej swap uložíme to menšie číslo, to Bčko, a teraz ideme zisťovať zvyšok po celočíselnom delení A deleno B. 140 deleno 12. To sme už počítali. Je to 1. 1 a zvyšok 8. Takže do Bčka si uložíme 8. A do Ačka dáme to, čo bolo predtým v Bčku. Takže teraz zisťujeme najväčší spoločný deliteľ týchto dvoch čísel 12, 8. Tak Bčko je ešte stále rôzne od nuly, tak pokračujeme ďalej. Ideme naspäť. Do swapu si dáme to, čo je v Bčku, 8. Vydelíme 12 deleno 8, to je 1, zvyšok 4. Zaujímajú tie zvyšky, to dáme sem. Do Ačka dáme to, čo je v swape 8. Bčko je stále rôzne od nuly, ideme naspäť. Do swapu si uložíme to Bčko. Ideme na tento riadok. Ačko delíme Bčkom. 8 deleno 4 je 2. Zvyšok je 0. Takže Bčku bude zvyšok 0. Do Ačka dáme to, čo máme vo swape. A cyklus tento sa končí, pretože B už je 0. Takže vrátime to, čo je v Ačku, a to je ten najväčší spoločný deliteľ. Takže stačí jednoducho zmeniť názov tejto funkcie za túto funkciu. A stačilo nám 23 cyklov na zistenie najväčšieho spoločného deliteľa. NSD, nehyb sa a okamžite pustí kalkulačku.